seriál. Amina Pučálková. Rodina poštového úradníka Pučálku mala, ako už vieme, dokopy štyroch členov. Pána Pučálku, pani Pučálkovú, povolaní manželku, dieťa reagujúce na meno Ruženka a hlavne šteniatko, ktoré nikto nenazval inak ako tá naša Amina. Nový domov pre Aminu. Pučálkovci a s nimi celý Žižkov sa radovali, že sa Amina a Ruženka nakoniec predsa len našli. Ale najviac zo všetkých sa tešili deti. Ocko! Obed! Ale nie! Radnica dala odstrániť z lesa zvyšky domu, ale pán domáci sa postaral, aby sa na jeho slávny dom len tak ľahko nezabudlo. Každé zviera patrí, prosím pekne, do lesa alebo do zoologickej záhrady, hrmel pán starosta. S tým musíme niečo urobiť. Amina pôjde do zoologickej záhrady. Návšteva každú nedeľu, vstupné symbolické, deti a vojsko za polovicu. Odvtedy, čo Aminu presťahovali do zoologickej záhrady, bolo u Pučálkovcov ticho a akosi smutno. Ruženka Aminu stále kreslila, alebo na ňu aspoň myslela. Pán Pučálka sa schovával za novinami a pani Pučálková za svojimi hrncami. Mamička, mami, niečo ti zhorelo. Obed! Obed! Ozvalo sa aj v zoologickej záhrade. Amina však nemala na jedlo ani pomyslenie. Bolo jej smutno za Ruženkou a za domovom u Pučálkovcov. A tak dal pán riaditeľ zoologickej záhrady zavolať najuznávanejších zverolekárov, aby Aminu dôkladne vyšetrili. Tí Aminu prezerali z jednej a potom z druhej strany. Skúmali ju z dola aj z hora. Doktori sa poradili a pán riaditeľ sa dozvedel, že to zviera potrebuje vitamíny a výdatnú stravu. Ale inak je v poriadku. Keď prišli do zoologickej záhrady Pučálkovci, Aminu ako keby niekto vymenil a oči jej len tak žiarili. Ale ako náhle sa za nimi zavreli dvere, bola smutná ako predtým. Týždne u Pučálkovcov sa podobali ako vajce vajcu. Pán Pučálka chodil do úradu, Ruženka do školy, pani Pučálková na nákup a v nedeľu išli všetci za Aminou. Tá naša malá je vychudnutá ako lata, ocko! Krmite mi ju vôbec? Zaútočila na pána riaditeľa pani Pučálková. A pán riaditeľ na to, že Amina sa nechá krmiť len od Ruženky, a to je málo. Už,
Už neviem ako ďalej. Aj keď niečo mi predsa len napadlo. Ocko, už je najvyšší čas. A nezabudni si desiatu. Ozvalo sa jedného rána a pán Pučálka vykročil poprvýkrát do nového zamestnania. Pre Pučálkovcov sa totiž našla práca priamo v zoologickej záhrade. Pani Pučálková varila samé zvieracie dobroty a pán Pučálka sa staral o to, aby mal každý dosť. Večer sa všetci stretli pred svojím domčekom, ktorý im venoval pán riaditeľ, a všetkým im bolo spolu dobre. A pán Virginka? Ten nakoniec tiež o nič neprišiel. Predáva teraz v zoologickej záhrade vstupenky a pohľadnice zvierat. A viete, ktorá sa ľuďom páči najviac? No predsa tá za Minou. Na slovenskom znení spolupracovali František Výrostko, Ivana Urbanová, Ľubomír Menzo, Katarína Jablonovská, Ján Siman a Michal Spišák. Slovenská televízia 2007.